WeEconomy je nový medzinárodný ekonomický systém, ktorého cieľom je posilnenie predovšetkým maloobchodu a malých poskytovateľov služieb v dobe rastúceho tlaku konkurencie multinárodných veľkokoncernov. Každý môže ako WeMember tejto celosvetovej komunity ekonomicky oživiť svoje mesto a súčasne profitovať z mnohých výhod. Ako partner, member, našej WeEconomy dostávaš namiesto vecných prémií skutočnú zľavu, ktorá je automaticky pripísaná v tvojej aplikácii WeApp v podobe We. Svoje We si môžeš kedykoľvek nechať vyplatiť na svoj účet vo forme peňazí alebo zameniť za zlato. V našej komunite zarábajú všetci spoločne, pretože s každým ďalším WeMemberom, ktorého môžeš pozvať úplne jednoducho prostredníctvom našej aplikácie WeApp, dostávaš ďalší podiel vo forme We. A ak chceš spraviť dobrý skutok prostredníctvom WeCharity, môžeš darovať svoju zľavu vybraným pomocným organizáciám pre deti. Zaregistruj sa zdarma na weeconomy.com a staň sa súčasťou medzinárodného nákupného spoločenstva.